Čaute ľudia, moje meno je Vier a dneska tam pri novom videu a toto je videjko z Minecraftu. Nie, není to Minecraft, bohužiaľ. Toto je také menšie, toto bude v podstate taká, že ako sa vlastne, neviem, proste taký normálny svet, že budeme si stavať domčeky a tak proste. No a možno, že si tu prizvem nejakého kamaráta, ale to je iba taký detail. Takže toto vlastne budeme preskúmať, toto všetko, tam je niečo, toto je niečo. Bude to asi rozdelené na niekoľko častí, dielov, tak, takže podobno ako Miner. No a teda môžeme asi začať. Ľudia, ešte som sa ani nespýtal, že ako ste prežili sviatky, dúfam, že ste ich prežili dobre s rodinou a dúfam, že bolo fajn. A taktiež vám prajem do nového roku, nech ste zdraví a nech ste šťastní. No a tak. Dobre, takže si teraz naťažíme ten stromček a budeme potom, spravíme si nejaké vec a možno nejaký domček, lebo no počkajte, je slnko. Pozval som to si zistíte, že v podstate, že či už bude noc alebo no, treba rýchlo, lebo už slnko už je v polovici. Ja keď som, na niečo napadlo, že čo keby som si postavil domček na nejakom veľkom kopci, že by som si proste tam postavil. Rozmýšľam o tom. Tak, normálne som taký tichý, dlho som netočil a to tak potom vyzerá. Taktiež sám chcem ospravedlniť, že dlho nevychádzali videá, ale proste už som o tom robil aj vyjadrenie, ale potom mi... Takže si ho tam chodte pozrieť, že prečo vlastne nevychádzali videá tak dlho. Na konci vám bude zobrazené to vyjadrenie. Kde sa vydať prvé? Tam vidím nejakú dedinu, tam ideme. Dobre, počkať, ešte si nejakú kura zabijeme. Sorry kura, musím ťa zabiť, potrebujem jedlo. Ďakujem. Nemusíme si zatiaľ stavať žiadny dom, že pôjdeme iba do dediny a tam sa nejde. Tam, čo majú villagery domček, tam si nejaký nájdeme. Dobre, poďme. Ľudia, taktiež mi môžete až tak napísať do komentárov, ak mi to YouTube povolí, znova komentáre, tak mi napíšte, že čo by ste chceli, aby som to už sem to spravil. Taktiež sa vám chcem ešte jednu vec ospravedlniť a to je to, že prečo nevyšiel silvestrovský špeciál. Silvestrovský špeciál nevyšiel kvôli tomu, že on vyšiel, len mi ho YouTube zamietol. Asi to bude kvôli tomu, že sme natáčali a boli sme ešte mladí. Ale vyšli nejaké shorty a celkom, tak si ich choďte pozrieť potom. To čo tu je za diera? Tak to je trochu divné. OK. Tu sú zvieratá, dobre, tak to im tu nechám. Som nevedel. Nie je to nejaká voda, škoda. Tu je jaskyňa, tak to preskúmame potom, keď už budeme mať nejaké veci základné. Nejaké veci tu dám tu už. Nie je to nejaká čestka, alebo tak. To by mohla nejaká byť hore, mám pocit. Ale nič tu není. Nevadí, tak ja by som sa asi semka začal obývať. Len tak, proste, spravím si tu teraz nejaké drevo. Dobre, teraz tu dám takto. Ľudia, a za chvíľočku máme 140 odberateľov a teraz vážne musíme s tými odberami, pretože ja som nečakal, že dáme vôbec 100 odberateľov za jeden rok. Ja som začal natáčať, ja mám tento kanál o 2023, som založil tento kanál, ale začal som natáčať až v januári, minulý rok v januári a to bolo akože wow proste.
Vy ste dali v júli alebo v auguste dali 100 odberateľov, vážne. Takže prosím, dajme teraz odber, aby sme mohli dať 200 odberateľov, lebo ak dáte získam 1000, tak vážne ja nebudem veriť tomu. Ja som dáte získal 1000. Dobre, spravím si teraz paličky. Asi bude stačiť, Bob. Som sa až tichol. Dobre, spravíme si krompáč. To je taká moja technika, že nebudem si už robiť nič moc drevené, už spravím si iba nástroje, budem si spraviť iba krompáč a už si potom budem všetko robiť kamenné. Dobre, sa asi niečo naťažím. Ľudia, mal som v pláne ešte aj natáčať NHL, ale zistil som vlastne, že sa to nebude dať kvôli tomu, že ja mám Playko a Playko mi natáča iba 15 minút, vieš, a preto jedna tretina trvá 20 minút, takže to je, bohužiaľ to nepôjde. Máme uhlie už. Dobre, to nám bude stačiť zatiaľ. Čo tu robí zombík teraz? Dobre. Preto vlastne nemôžem tak dlho natáčať, viete. Dobre, spravíme si teraz... Nie. Najprv si spravíme piecku, aby sme si mohli už piecť nejaké to mäsko. Dobre. Teraz dáme toto uhlie a dáme si tam napríklad mäsko, už sa nám to pečie. Dobre, ešte si toto naťažím a toto bude asi... No, uvidíme. Dobre, už pomaly, lebo už sú tam zombíci. Musíme ísť spať, aby sme zachránili villagerov. Ježiš, čo som to spravil. Počkaj, ja to asi nemám postel sa. No nemám, počkaj, musím si doniesť z druhého baráku. Dobre, aj postel. Už môžeme rýchlo utekať, lebo sme sa najedli trochu. Dobre. Si vyťažíme. Dáme si tu postel. Dobre, ja toto bude pre dnešné video všetko. Ak sa vám páčilo, dajte like a odber. A my sa vidíme pri ďalšom videu. Čaute. Pohu!